Určite ste šťastní vy dvaja, lebo môžete povedať jeden o druhom, že som rád, že existuješ. I som rád, že Boh mi ťa daroval. A on to vedel od večnosti, že má pre každého z vás pripraveného toho druhého ako dar. A za takýto dar iste nikdy nemôžeme prestať ďakovať. Nechcel som inak takto plakať, ale... Won't be long. I'm there before the setting sun, for you to fall into my arms, a place I call my home. I was looking to belong when I already found my home. Nikdy nemôžeme povedať, že máme už dostatok tej lásky, pretože každý jeden deň potrebujeme sa viac a viac rozdávať, viac a viac milovať. A tak Norbert a Michaela, Pane Bože, daj, aby som dnes dokázal milovať svojho manžela, manželku viac ako včera. Norbert a Michaela, ste rozhodnutí žiť v úprimnej láske a vo vzájomnej úcte po celý život? Áno. Áno. Michaela, príjmi tento prsteň ako znak mojej lásky a vernosti. Norbert, príjmi tento prsteň ako znak mojej lásky a vernosti v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Chceli by sme sa vám v prvom rade poďakovať, že ste tu dnes s nami a že ste nám dali taký jeden vzácny dar a to je váš čas. Čas, ktorý ste sa rozhodli dnes stráviť s nami a osláviť tu s nami našu lásku a šťastie. Nie. Ako? Chcem poďakovať tým najdôležitejším ľuďom v mojom živote. V prvom rade sa tým najdôležitejším človekom pre mňa stal môj manžel. Chcela by som sa ti poďakovať za to, že si pri mne a že vždy presne vieš,
kedy máš stať za mnou a kryť mi chrbát, kedy sa máš postaviť predo mňa a potiahnuť ma vpred a kedy potrebujem len aby si stál vedľa mňa a držal ma za ruku. Milujem ťa. Pripraviť sa, pozor, hop!